Počúvate Skribendy. Ja som Momo. Ja som pán Patrik. A spolu s Kumranom a spoločenstvom Rieka života vám prinášame Podcast, ktorý má nádej. Vítajte pri 4. záverečnej epizóde adventného špeciálu Skribendy s otcom Andrejom Branickým. Vítaj, Andrej, opäť u nás. Ďakujem veľmi pekne, ahojte. V 4. adventnej epizóde, v ktorej sa opäť budeme zamýšľať aj trochu nad liturgickými čítaniami z dnešnej nedele, by sme ťa ale ešte trošku chceli viacej spoznať. Keď už sme tu mali 4 epizódy, tak by sme radi ešte sa možno vrátili k tomu, čo si hovoril v prvej epizóde, že si mal mnohé také momenty obrátenia. Vedel by si nám ich priblížiť, prípadne nám povedať o tom, že či ich stále prežívaš? Tak myslím si, že ich prežívam v niečom stále a že aj tých v úvodzovkách veriacich kresťanov, ktorí možno prežili obrátenie a nejaké také osobné stretnutie s Bohom, že viera je pre nich nie len o tom, že teraz musím chodiť do kostola a plniť nejaké náboženské úkony, ale naozaj je o živom vzťahu s Bohom, tak podľa mňa by mala byť naša viera až takou vierou svedectiev a toho, že ako Boh sa dotýka našich srdc a nášho života. A to nemá byť niečo, čo sa stalo pred 10 rokmi, pred rokom, pred mesiacom, ale že čo sa stalo dnes, čo sa stalo včera. Že čo som prežil s Bohom dnes, včera. Lebo ak niektorí ľudia rozprávajú svedectvá toho, čo sa stalo pred 10 rokmi alebo pred 2, tak moja otázka niekedy je, že no a čo, dneska už nežiješ s Bohom? Hej? Že on sa chce oslavovať každý deň. Takže aj ja takýchto momentov zažívam veľmi veľa. Napríklad môžem spomenúť, že včera som mal takú veľmi silnú modlitbu, kedy som si uvedomil, že v niečom sa do môjho srdca tak kráda smútok. A som nevedel, že prečo sa kráda ten smútok. A som sa tak pýtal Boha na to. A prišla taká odpoveď, že preto, lebo že som v posledných dňoch a týždňoch uveril klamstvu, že Boh sa nedokáže postarať o všetky tie veci, ktoré sú v mojom živote. Že akéby o niektoré radosti, o niektoré veci a potreby sa musím starať sám. A som prebral takú falošnú zodpovednosť za svoj život. Vďaka tomuto klamstvu začal krádať smútok. A ako náhle mi Boh zjavil túto pravdu o mojom živote a o tom, čomu som uveril v poslednom čase, tak prišla znova taká až jasavá radosť. Niečo, že wow, že niečo, čo keď prichádza Boh do nášho života a viem, že toto mi zmení život znova na nejaký čas, že toto je niečo, čo prináša Boh. Takže obrátenie, každý deň sa snažím prežiť také obrátenie a zažiť to, že kde Boh nemá plnosť a chce mať aj tento dnešný deň. Adventná séria, alebo aj celý vlastne advent už sa blíži k svojmu vrcholu. Hovorili sme o tom, že Ježiš prišiel na svet ako láska, že nás pozýva k radosti a skrze nejaké pokánie nám ju chce navýšiť, alebo pozvať nás ešte do väčšej radosti, dáva nám svoj pokoj. Ale ten obraz ako keby nebol kompletný bez toho posledného dieliku. Asi to trochu načrtolo v tom svojom vstupe teraz, že potrebujeme uveriť Bohu. Čo to znamená, že veriť všetkým tým pravdám a veriť Bohu? Častokrát sa s ľuďmi rozprávam práve o viere a mnohí ľudia, ktorí aj nechodia do kostola, tak povedia, že ja verím, že Boh je, že ja som veriaci, ale podľa mňa naša viera nie je o tom, že Boh je, lebo aj diabol vie, že Boh je, ale naša viera má byť o tom, že nie, že či verím v Boha, že Boh je, ale že verím Bohu. Že Boh sa o mňa postará, že Boh sa postará o môj život, že Boh sa chce starať o všetko to, čo žijem, že chce byť prítomný v mojom živote. Takže nie, že či verím v Boha, ale či verím Bohu. V dnešných čítaniach okrem tej viery čítame aj o tom, že Mária a Ježiš ako keby že povedali Bohu svoje áno, povedali mu buď vôľa tvoja. A keď sa pozeráme na Máriu, tak možno sa nám zdá, že je nám úplne jasné, že na čo povedala áno, ale na druhej strane, keď sa zamyslíme tak hlbšie, tak je to také, možno to presahuje ešte ďalej, ako sa nám zdá. Čo to vlastne znamenalo, že Mária povedala Bohu svoje áno? Keď sa pýtame istým spôsobom na Božiu vôľu a na to áno dávať Božej vôli, tak mnohí ľudia sa tak pýtajú, že čo mám robiť. A keby chápeme Božiu vôľu v tom zmysle činnosti, pre ktorú sa máme rozhodnúť a či tá daná činnosť je v súlade s Bohom. Ale keď
presne tak skúmame hlbšie tento príbeh telenia a toho, na čo dala Mária svoj súhlas, tak vidíme, že ona nedala súhlas na vonkajšie okolnosti, na to, že kde budeme bývať, na to, aká je momentálna vláda, na to, aká je moja momentálna situácia a podobne, ale dala súhlas na to, že áno, Boh môže vstúpiť do môjho života, že Božie slovo, živý Boh môže vstúpiť do môjho tela. A toto je niečo, čo je výzva a taká istá vízia pre nás všetkých, že my nemáme dávať súhlas len na vonkajšie okolnosti, lebo tie častokrát absolútne nie sú dobré, ale my máme dávať súhlas na to, že Boh môže vstúpiť do nášho života, do nášho srdca a to potom mení aj to okolie. Sme vo finále a veľmi sa tešíme, že Boh chce pre nás len dobré veci a vie, čo je pre nás najlepšie a chce to pre nás. Spolu s otcom Andrejom vám všetkým prajeme, aby láska, radosť, pokoj mali pevné miesto vo vašich životoch a aby Ježiš bol centrom vašich sviatkov, vašich Vianoc a prajeme vám požehnané Vianoce a šťastný nový rok. Touto sériou adventných epizód zároveň ukončujeme aj druhú sériu podcastu Skribendy. Veľmi sa tešíme, že ste boli s nami a možno sa ešte niekedy v budúcnosti počujeme zas. Majte sa pekne a krásne Vianoce. Krásne Vianoce, ahojte. Ďakujeme, že ste s nami vytrvali až do konca a odkryli príbehy dnešnej epizódy. Naše podcasty môžete nájsť na webe www.qumran.sk v sekcii podcast a vo všetkých podcastových aplikáciách. Sledovať nás môžete na Instagrame Skribendy Podcast.